Takže vítajte u nového videa, moje meno je Epic a v najnovšej epizóde Mandaloriana sme sa vrátili na Nevarro, kde sme sa dozvedeli veľa zaujímavých nových vecí. Hlavne sa teda konečne posúvame v tej záhade, prečo vlastne zvyšky Impéria chcú Baby Yodu a o čo im vlastne ide. Ja mám veľmi rád túto zapletku a je dosť možné, že sa práve novou epizódou Mandaloriana snažili tvorcovia prepojiť práve Mandaloriana a sequely a možno niečo aj z nich objasniť. Takisto ako prequely robí lepšie práve seriál Clone Wars, tak by to mohlo byť aj u sequelov a Mandaloriana. Alebo to môže znamenať aj niečo iné. V tomto videu sa pozrieme na to, o čo vlastne ide Moffovi Gideonovi a zvyškom Impéria, ale predtým než začneme, určite dajte like na toto video, poprípade odberaj zvonček a vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, pretože každý piatok rozoberám nové epizódy Mandaloriana, tak nech vám nič neunikne. No ale my môžeme začať. No takže v novej epizóde Mandaloriana sme videli Mandov návrat na Nevarro, keďže si tam išiel opraviť loď, pretože nemohol ísť hneď za Ahsokou Tano, pretože mal poškodenú loď. No a pomohol Karea Grafovi sa tajne dostať a zničiť imperiálnu základňu na Nevarre, ale ako zistili, tak to nie je obyčajná základňa, ale labák. Vošli do špeciálnej miestnosti, kde boli dvaja veci, čo mali na ramenách takú istú značku, ako mali aj kloni alebo doktor Pershing. No a jeden z nich nariadil druhému, nech to zničí a začal strieľať do nejakého počítača. Tento projekt musel byť určite prísne tajný, keď to chránili ich životmi a chceli to hneď zničiť. Naše postavy tak našli nejaké tela naložené v nejakom tanku. Vyzeralo to dosť podobne ako napríklad naložený Snokovia sladkom náleve na Exegole alebo kloni Galena Mareka vo Force Unleashed. No a čo sú tieto veci zač? Asi čo hovorí najviac ľudí je to, že sa snažia vytvoriť Snowka. Postavy si prehrali hologramovú správu doktora Pershinga, ktorý Moffovi Gideonovi povedal, že subjekty odmietli krv, ktorá má veľký počet M a že táto krv im došla. Ja som to preložil ako počet M, ale po anglicky je to M-count a to je skratka pre M ako midichloriany. Čiže zvyšky Impéria potrebujú krv, v ktorej je väčší počet midichlorianov. No a ak si nepamätáte epizódu 1, tak ja vám dám menšiu rekapituláciu. Midichloriany sú mikroskopické formy života, ktoré sa nachádzajú všade a v každej živej bytosti. Čím viac ich živá bytosť mala, tým väčšie nadanie na silu mala. Ak ste mali malý počet midichlorianov, tak ste možno so silou nevedeli skoro nič, ale ak ste mali zase väčší, tak ste mali potenciál stať sa Jediom alebo Sithom či iným užívateľom sily. Anakin bol vyvolený a mal tak midichlorianov 20 000, čo je viac ako mal dokonca Belmeister Yoda. No a tým pádom doktor povedal, že vlastne zvyšky Impéria chcú krv s veľkým počtom midichlorianov a dať ju subjektom, aby tie subjekty mali možnosť používať silu. To, že je to Snoke, napadlo asi najviac ľudí a to preto, pretože tá vec nebola úplne dobre vidno, ale mala jazvu na hlave rovnakú ako Snoke a bolo to celé nejaké zdeformované a dokonca malo jedno ucho menšie ako druhé a takisto to mal aj Snoke. Možno sa pokúšali o vytvorenie práve Snoka a bolo to časťou nejakého plánu zvyškov Impéria a aj cez to, že takéto výskumy prebiehali u zvyškov Impéria, tak si veľmi nemyslím, že by malo ísť o Snoka. Tie sa špekuluje, že vyrábajú práve telo pre Palpatína, pretože ako vieme z novelizácií pre epizódu 9, tak Palpatín síce prežil, ale telo, v ktorom je v epizóde 9, je len klón, do ktorého preniesol jeho vedomie. Tým pádom by sa možno zvyšky Impéria pokúšali o vytvorenie fyzickej stránky pre Palpatína a jeho vedomie a krv s midichlorianmi by tam dávali hlavne kvôli tomu, že aj keby sa Palpatín prevtelil do iného tela, tak by potreboval nejaké midichloriany v tele, aby to celé mohlo fungovať a tak toto bolo celé súčasťou plánu. A tak zvyšky Impéria potrebovali vyhľadať niekoho, čo má veľký počet midichlorianov v tele, ako ho iného než Baby Yodu. Celkovo zatiaľ každého, čo sme videli v Yodovom druhu, bol na silu citlivý, či už Yoda, Yaddle alebo Baby Yoda a sú fakt silní v sile. Už len Baby Yoda dokázal veci, ktoré nevedia ani niektorí dospelí Jediovia a Sithi, a to napríklad odraziť oheň, liečiť a podobné veci. Plán by bol taký, vyhľadali by jedinca tejto rasy, pretože Palpatine niekde pred jeho smrťou uviedol, že práve táto rasa má dostatočný počet midichlorianov. Tak práve zvyšky Impéria šli po Baby Yodovi, lebo Yodová rasa sa len tak nevidí a Baby Yoda by bol jediný, koho vedeli nájsť a preto je tak dôležitý. Ale zase celá tá teória so Snokom mi príde malo pravdepodobná. Snoke bol Palpatinov poskok, ktorý myslel sám za seba, ale nemyslím si, že by ho práve vytvorili zvyšky Impéria, ktoré viedol Moff Gideon. Dávnejšie som robil video o pôvode Snoka, ktoré sa dneska celkom hodí k dnešným teóriám a tak vám tu zdám z neho kratší úryvok a ak ste ho náhodou videli, tak preskočte na tento čas, ktorý vám vybehne na obrazovke.
Ale ak ste ho nevideli, tak si ho vypočujte, dozviete sa niečo nové o pôvode Snowka a pomôže to niečo k tejto teórii. Inak sorry za ten horší zvuk v tom zázname, ale proste si to vypočujte. Fanúšici tak čakali, že epizóda 8 povie niečo nové o Snowkovi, ale tam ho iba zabil Kylo Ren a nič nové sme sa tam nedozvedeli. Epizóda 9 nám na začiatku na planete Exegol ukáže zavaraných Snowkov a Palpatine tam povedal, že Snowka vytvoril. No ale stále nevieme, ako vznikol a či je to práve Palpatinov klon alebo nie. Ale niečo nové sme sa dozvedeli práve z tejto knižky Star Wars, ktorá má vyjsť. Väčšina ľudí typovala, že Snoke je nejako modifikovaný alebo naklonovaný a je tomu aj tak, veď je to aj jasné z epizódy 9. Zase vieme, že nie je až taký zjazvený a poškodený odjak živa, pretože v komikse Rise of Kylo Ren Snoke povedal, že mu Luke Skywalker niečo urobil a preto je taký zjazvený. Časť knižky, ktorá unikla, píše o Snokeovi, že je geneticky upravený vyvrhel, za ktorým vznikom stal oživený Darth Sidious, ktorý Snoka potreboval a Snoke bol jeho splnomocnenec, pretože Sidious nebol v takom stave, aby mohol pobehovať po galaxii. A dokonca o Snokeovom pôvode nevie všetko ani sám Snoke a práve cez neho Palpatine dostal Bena Sola na temnú stranu sily a tak sa Ben Solo stal Kylo Renom. Lenže píše sa tam, že Snoke nebol nejaký Palpatinom ovládaný poskok, mal vlastnú vôľu, nebol to na diaľku ovládaný pajac, ale jeho ciele boli riadené Palpatinom a Snoke mal slúžiť ako nejaký test pre Kylo Rena a ako vieme, tak Kylo ním prešiel, pretože zabil Snoka a to je klasický sithský cyklus, kde učedník zabije majstra. No a Kylo dokonca čakal, že temné hlasy, ktoré počúval Rokyho po smrti Snoka opustia, ale tak sa nestalo, pretože ako vieme, tak za nimi stal Palpatine. Snoka by som porovnal s otcom Rey. Aj otec Rey mohol robiť rozhodnutia za seba, ale mal vlastnú vôľu a tak odletel z Exegolu a bol práve na planete Jakku a mal práve Rey. No lenže náznaky toho, že by Snoke bol nejaký klon Palpatina, tu vôbec nie sú. Je tu len, že bol modifikovaný a o klonovaní sa tu nič nepíše. Píše sa tu len niečo o Snokoch v konzerve, kde sa píše, že sú to nejaké Snokové kopie. Ako zatiaľ vieme, tak kloni v kánone nevedeli používať silu, pretože Rein otec to nevedel a to bol klon Palpatina, čo bol veľmi mocný užívateľ sily. A Palpatine v epizóde 9 má síce telo klona, ale preniesol do neho jeho vedomie a s tým vedomím do klona asi preniesol aj silu. Takže si nemyslím, že Snoke je klon Sidiousa, pretože to by znamenalo, že Sidious vie naklonovať slušne silných jedincov a to by veľmi nedávalo zmysel, prečo to neurobil viackrát. V legendách sa samozrejme dal naklonovať na silu citlivý jedinec a v legendách sa napríklad tak naklonoval Palpatine alebo aj Starkiller, u ktorého trvalo dlhšenie sa nájde správny klon, ktorý bude nejako mentálne aj fyzicky v poriadku, ale našiel sa jeden a tým pádom sa podarilo urobiť takého istého klona, ako bol predošlý originálny Galen Marek. Mne sa osobne veľmi nepáči napad klonovania na silu citlivých postav a myslím si, že by to malo byť nemožné, ak by to išlo, tak by ten daný klon nemal vedieť používať silu. Pretože ak by to bolo možné, tak by sa proste mohol vrátiť hociaký Sith alebo Jedi a ten koncept toho sa mi veľmi nepáči. U Snoka som dúfal, že to je len nejaká silná postava z neznámych oblastí, kde sa zdekovali zvyšky Impéria po bitke o Jakku, ale bohužiaľ toho tak nebolo a mohol byť Snoke nejaká úplne nová originálna postava, ale tak to už nezmeníme. Máme to, čo sme dostali. No takže v tom videu, ako ste mohli počuť, som povedal, že je malo pravdepodobné, že sa dá niečo také ako Snoke vôbec vytvoriť. Je to celkom silný užívateľ sily a dokázal len tak hýbať z Rey a ona sa nevidela ani brániť a to bola aj ona celkom nadaná v sile. Aj keď sme nevideli, čo všetko dokáže, tak to vyzerá tak, že je veľmi silný v používaní sily. No a ak by Palpatine vedel vytvoriť niekoho tak silného ako Snoke, vôbec mi nedávalo zmysel, prečo by si ich napríklad nevytvoril viac a už vôbec mi nedáva zmysel to, že ak dáte midichlorianmi do tela cez cudziu krv, tak budete vedieť používať silu. To je koncept, ktorý bol použitý aj v legendách a ani tam to nedokázalo fungovať. Ja si myslím, že Snoke je len bytosť, ktorá bola niekde v neznámych oblastiach, kde vznikal prvý rád. Tam ho mohol Palpatine zmanipulovať a urobil si z neho poskoka a hlavne test pre Kylo Rena. A fakt si nemyslím, že by ho vedeli len tak vytvoriť a užívateľom sily sa vie človek len narodiť. Áno, Palpatine v epizóde 9 povedal, že I made Snoke, čiže že Snoka vytvoril. My boy, I made Snoke. Ale Snoke sám v jednom komikse povedal, že Snokom sa nenarodil, ale stal. A tak mohol Palpatine Snoka len urobiť tým, kým je, a nie je to tak myslené, že by ho vytvoril pomocou nejakých pokusov a klonovania. Ale to je moja teória. Takéto není Snoke, tak čo by to mohlo byť? So Snokom som tu spomínal aj Palpatina, ale Moff Gideon vyzerá, že nerobí niečo pre Palpatina a prvý rád, ale skôr niečo pre seba. Už len z toho, ako chcel Baby Yodu, to vyzeralo, že viac ide o niečo, čo bude pre neho,
A nie pre nejakého Palpatina, čo prežil. Mám tu tri možnosti o tom, o čo vlastne ide zvyškom Impéria a Moffovi Gideonovi a prečo robia všemožné výskumy a pokusy. Prvú som videl dosť často na sociálnych sieťach a to takú, že Moff Gideon sa chce vyliečiť z nejakej choroby a tak robí rôzne výskumy s klonovaním a midichlorianmi. Ale myslím si, že ak by mal nejakú chorobu, už by to nejako stanovili v seriáli, nejako okrajovo minimálne v prvej sérii Mandaloriana, ale doteraz nemáme ani jeden náznak, že by mal Gideon nejakú chorobu. Druhá zaujímavejšia možnosť je to, že Moff Gideon chce vedieť ovládať silu. Moff Gideon skrátka chce vedieť tie všemožné triky a veci, čo videl roky dozadu u Dartha Vadera. Nosí u seba Darksaber a aj jeho herec v rozhovore naznačoval, že jeho postava je možno na silu citlivá, ale ja si skôr myslím, že on chce získať silu pomocou nejakých experimentov, ktoré zatiaľ nekončia dobré. On by si chcel dať midichlorianmi do tela cez krv na silu citlivých postav, ale tak sila nefunguje, ale on to nevie a tak robí všemožné pokusy, ktoré sú neúspešné. Ale bolo by cool sledovať to, že aj on chce získať silu a kvôli tomu robí rôzne pokusy a výskumy a keďže bol vyššie postavený, mohol určite vidieť Darth Vadera v akcii a tak si povedal, že by tiež chcel používať silu a zatiaľ sa im priblížil len tak, že získal svetelný meč Darksaber, ale inak nejako sa k ním nepriblížil, ale chcel by. Ako sám hovoril doktor Pershing v tej epizóde, tak subjekty odmietli krv. Proste je jasné, že chcú z niekoho, čo používa silu, zobrať krv a tak ako keby preniesť silu na inú osobu, ktorá ju nemá možnosť používať. V legendách napríklad pri operácii Grievousa, keď ho menili na kyborga, bola použitá aj krv Jedi Sifo Dyasa a Grievousovi dali túto krv, aby prežil a možno aby vedel používať silu. Lenže to sa nepodarilo, Grievous síce prežil, ale silu používať nevedel a bral si to ako jeho vlastné zlyhanie, ale tak jednoducho proste sila nefunguje. No ale mám tu pre vás poslednú možnosť, prečo sme Mandalorianovi videli tie pokusy. Na konci epizódy sme videli krajžník Moffa Gideona a tam sa aj sám Moff Gideon na chvíľku ukázal a bol v nejakej záhadnej miestnosti, kde bol nejaký vedec, ktorý mal rovnaký oblek ako tí, čo pracovali na Hviezde smrti. A boli tam nejakí záhadní vojaci. Nevieme presne, čo sú zač a čo ak práve pre nich Moff Gideon chcel získať krv s midichlorianmi, preto aby týmto vojakom dal silu. Urobil by to práve preto, pretože jednotka takýchto na silu zdatných vojakov by nebola tak ľahko poraziteľná a tak by si vďaka experimentom vedel zaobstarať nejakú armádu a tak by si mohol podmaniť, čo chce. Ale nemôžeme si byť istí, pokiaľ nám na otázky neodpovedia ďalšie epizódy Mandaloriana, ale vaše teórie mi napíšte pod toto video do komentárov, ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like. A ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete dať odber a uvidíme sa na budúce a nech vás prevádza sila.